taký slíz v hubičke. No vidím, keď to žuje. Také oranžové. Takú šťávu. Neviem, čo to je zač. Vidíš? Sú sliny. Sú sliny? Asi. Kde? A to zadusí ty, mama. Nezadusí. Víš, ale víš, aký veľký zvedla? Ja si to odtrhla z tú labu. To má jazyčisko. Ty to nahrávaš? Ne, to má jazyčisko.